Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vďaka tomuto cyklu sa dozviete, ako počítač číta JavaScript. Čaká nás kapitola cyklus while, čiže opakovanie nejakej akcie viackrát. Začíname teóriou. V tomto cvičení pozrieme sa na cyklus while. Cyklus while je podobný príkazu if. Jediný rozdiel je v tom kľúčovom slove while. Ak by ste si sem dali miesto while if, tak by to bola úplne platná syntax. V cykle while sa vyhodnocuje tá podmienka, čiže to, čo je v tej zátvorke. Ak to, čo je v zátvorke, je pravda, tak príkaz sa vykoná. Na rozdiel od podmienky if, keby tu bolo if, tá podmienka tiež vyhodnotí, ak je to pravda, vykoná sa to, čo je v zátvorke a pokračuje sa ďalej. Ale pri cykle while, ak je podmienka pravdivá, vykoná sa to, čo je v cykle a opäť sa tá podmienka vyhodnocuje. Takže je tu cyklus. Pri podmienke if žiadny cyklus nie je. Takže to zisťovanie pravdivosti tej podmienky sa robí dookola a ten cyklus while sa ukončí až vtedy, keď tá podmienka je nepravdivá, keď je false. Tak si musíme dávať pozor, aby sme náhodou nevytvorili nekonečnú slučku. To znamená, nikdy by sme nedostali false pre tú podmienku. Ak je podmienka nepravdivá, tak pokračujeme za to množinou zátvorkou. Pozrieme sa na tento proces v akcii. Na riadku 1 máme klasickú deklaráciu premennej. Vytvárame premennú a hodnotou je primitívna číselná hodnota 1. Na riadku 2 máme tu podmienku, máme ten cyklus while, príkaz while, ak chcete, aby sme zistili, či je pravdivá tá podmienka, tak si musíme vyhľadať premennú a. Vidíme, že hodnotou tej premennej a je číslo 1. A jednotka je naozaj menšia ako 10, tak tá podmienka je pravdivá. Tak vykonáme to, čo je v zátvorke. V zátvorke do premennej a priradíme to, čo tam bolo, čiže jednotka krát 2. 1 krát 2 je 2. Priradíme do Ačka dvojku a ideme späť na vyhodnocovanie tej podmienky a stále do kolečka, až pokiaľ to bude pravda. Takže do Ačka dáme primitívnu číselnú hodnotu 2. 2 je menšie ako 10. Do Ačka dáme to, čo tam bolo, krát 2, čiže 4. 4 je menšie ako 10. Do Ačka dáme to, čo tam bolo, krát 2, čiže 8. 8 je menšie ako 10, do Ačka dáme to, čo tam bolo, krát 2, čiže 16. A 16 už nie je menšie ako 10, výsledkom je false, ideme na riadok 5. A tú 5 vložíme teraz do konzoly. Nie tú 5, 16. Išli sme na riadok 5, ale hodnota bola 16. Takže teória skončila. Pozrieme si, koľko je tu cvičení v časti cyklu SMILE. 4 cvičenia. Na riadku 1 definujeme premennú súčet, ktorej hodnotou je referencia na nejakú funkciu. Začneme to funkciou.
Definícia začína na riadku 1. Premenná súčet. Hodnotou je referencia na tú premennú. Pri deklarácii nás telo nezaujíma. Ideme až na riadok 11. Tu voláme funkciu súčet s argumentom 6. A čo to vlastne sčituje? Najskôr si pozrieme, čo to vlastne robí. Premennú red, čo je return, návratová hodnota, nastavíme na 0. Potom tu máme nejaké počítadlo, začíname od 0. Pokiaľ to i na začiatku je 0, je menšia ako n, v našom prípade to bude 6, to i zvýšime na 1 a zvýšime aj návratovú hodnotu. Čiže vyzerá to tak, že budeme ščitovať čísla až po číslo, ktoré je o 1 menšie ako n, až po 5. I bude 5, 5 je menšie ako 6, ktorý to ešte urobíme, ale tu zvýšime to i o 1. Takže vlastne ščítame čísla až po tú 6. Pretože keď tu bude 0, to i hneď tu zvýšime. Začíname od jednotky, potom pridáme tam dvojku, trojku. Takže ščítame čísla od 1 po 6. A to je výsledok 1 plus 2 sú 3, plus 3 je 6, plus 4 je 10, plus 5 je 15, plus 6 je 21, ak dobre počítam. Tak teraz to ideme robiť. Voláme funkciu sum 6. Zapamätáme si návratový riadok. Vložíme ho do zásobníka volaní. Vložíme tam 11. Vytvoríme si frame. Tu máme parameter n. Takže premenná n. A vložíme do tej premennej n argument 6. Môžeme ísť do tela funkcie. Tu deklarujeme novú premennú red ako návrat return. Vložíme tam 0. Deklarujeme aj premennú i. Tam tiež vložíme 0. Máme cyklus while 0, to je to ičko, je menšia ako 6, to je to n-ko. Vtedy 0 je menšia ako 6, podmienka platí. Do premennej i dáme to, čo tam bolo, plus 1. Takže do premennej i dávame jednotku. Do premennej return dáme to, čo tam bolo, plus i. Začíname od 0. Pridáme tam jednotku, čiže 1. Je to cyklus while, tak opäť ideme vyhodnocovať tú podmienku. 1, pretože i je teraz 1, je menšia ako n. N bude stále 6. 1 je menšia ako 6, pravda. I zvyšujeme o 1. Takže v i už je dvojka. A tú dvojku pridáme do tej premennej red, kde si ukladáme súčet. Momentálne je tam 1, 1 plus 2 je 3. Primitívna číselná hodnota 3. Ideme späť na podmienku. 2 je menej ako 6. I zvyšíme na 3. Tú 3 uložíme alebo pridáme k tomu, čo už je v red. Takže 3 plus 3, to je 6. Ideme späť. 3 je menšie ako 6,
i zvýšime na štvorku. Do return 4 je 6 plus 4, 10. Primitívna číselná hodnota 10. Ideme na podmienku. Štvorka je menšia ako 6. I zvýšime o 1. Takže 5. Tu 5 pripočítame obsahu premennej red. 10 plus 5 je 15. 5 je menšia ako 6. I zvýšime o 1. Do return dáme to, čo tam bolo, plus i je tam 15, plus i je 6, 15 plus 6 je 21, tak som to dobre spočítal. Ideme vyhodnocovať podmienku, 6 nie je menej ako 6. To znamená, podmienka už neplatí, toto sa preskakuje, vraciame číslo 21. Tieto výpočty už nepotrebujeme, takže ničíme frame a vraciame sa s tým výsledkom na riadok 11. Riadok 11 vyberáme z zásobníka volaní a sme na riadku 11, tak to vytlačíme do konzoly, takže log 21. Super. Úloha číslo 2. To pov znamená mocnina. Mocnina 2. Ale čo znamená to sm? Takže čo to vlastne robí? Začíname s desiatkou, s argumentom 10. To bude hodnota tej premennej i. X začína od jednotky. Pokiaľ jednotka je menej ako 10, tak jednotku budeme do premennej x dáme to, čo tam bolo. Na úvod bude 1 krát 2 je 2. Takže tu bude dvojka, dvojku porovnáme s desiatkou, vynásobíme to znovu. Vlastne hľadáme asi mocninu dvojky, ktorá je menšia ako toto číslo. Najväčšiu mocninu dvojky, ktorá je menšia ako ten argument. To by mala byť osmička. Uvidíme, či mám pravdu. Takže máme tu deklaráciu premennej, hodnotou je referencia na funkciu. Začneme funkciou. Tá funkcia začína na riadku 1. Vytvoríme si premennú sm po 2. Mocnina dvojky sm small. Referencia na tú funkciu. Skáčeme až na riadku 8. Ideme volať tú funkciu s argumentom 10. Chceme sa vrátiť na osmičku. Do zásobníka volaní si dáme osmičku. Vytvoríme si nový frame, ako pri každom volaní funkcie. Parameter je i. Hodnotou je argument 10. Ideme do tela funkcie, vytvárame premennú x. Hodnotou je číslo 1. Pokiaľ jednotka je menšia ako desiatka, podmienka je splnená, do premenné x dáme to, čo tam bolo a vynásobíme to dvomi. Je tam jednotka, 1 krát 2 sú 2. Ideme späť na podmienku. Dvojka, pretože x je 2, je menšie ako 10, pretože y je 10. Pravda. Do premenné x dáme to, čo tam bolo. Je tam dvojka krát 2, 4. Ideme späť na podmienku, pretože tak funguje cyklus while.
štvorka je menšia ako 10, pravda, podmienka je splnená. Do premenné x dáme to, čo tam bolo, krát 2, 4 krát 2 je 8. Je menej ako 10. Takže ideme ďalej. Takže nemal som pravdu, že to bude osmička, pretože pokračujeme ďalej. 8 krát 2 je 16. Šestnáctka už nie je menšia ako desiatka, tak končíme. Takže táto funkcia nám nevracia najbližšiu menšiu mocninu dvojky, ale vlastne najmenšiu mocninu, ktorá je väčšia ako ten argument, čo je 16. Keď bola menšia, by to bolo 8, najbližšia väčšia je 16. Takže máme výsledok a ten výsledok tu vraciame, takže výpočty nepotrebujeme, ničíme frame, výsledok je teda 16. Ideme s tým výsledkom na riadok 8, vyberáme to číslo 8 do zásobníka volaní a do konzoly tlačíme 16. Úloha splnená. FIB to bude Fibonacci. To je taká postupnosť, že súčet tých dvoch čísel postupnosti, ktoré sú vedľa seba, sa rovná tretiemu číslu, nasledujúcemu číslu. Myslím, že sa začína 0,1, ale tu asi počítame súčet tých čísel. 0 v tom nebude na úvod hrať žiadnu rolu, ale keby to bolo o 0, tak sú čísla 0, 1, 0 plus 1 sú 1, ďalšie číslo je 1. 1 plus 1 sú 2, ďalšie číslo je 2. Potom tam máme 2 plus 1, to je 3, potom ščitujeme tie dve čísla, čo sú vedľa seba, 2 plus 3 je 5, 5 plus 3 je 8, 5 plus 8 je 13 a tak ďalej. To je Fibonacciho postupnosť, takže premenná Fib, hodnotou je referencia na funkciu, ktorá začína na riadku 1, takže premenná Fib, referencia. A skáčeme až na posledný riadok, kde voláme tú funkciu s argumentom 3. Tá trojka, ak by označovala počet členov tej postupnosti, je menšie ako n, pripočítame tam jednotku. Keby to označovalo počet členov, tak začíname 0,1, alebo aké číslo najvyššie? 0,1, potom ďalší člen je 1, 1 plus 1 sú 2, a 2 plus 1 sú 3. Takže by tam bolo 0, 1, 1, 2 a 3. 1, 1, 2, 3. Ak by to tá funkcia naozaj ščitovala, 1, 1, 2, 3, tak to by bola 7. 2 plus 2 plus 3, 7. Uvidíme, či to naozaj robí. Tak. Potrebujeme sa vedieť vrátiť domov. Keď sa vrátime s krčmi menom funkcia, tak pôjdeme na 17. Musíme si vytvoriť frame. Začneme s tým argumentom, s tým parametrom. Parameter n a hodnotou je argument 3. Parameter argument. Môžeme ísť do tej funkcie. I si nastavíme na 0. To asi bude zase nejaké počítadlo. Počítadlo sa väčšinou označuje ičkom. Red to bude návratová hodnota. Začneme s 0. Potom tu máme ačko, bčko, to budú členy tej postupnosti. Ačko bude prvý alebo predchádzajúci člen, keď máme dva členy
Začíname od jednotky. Takže to 0,1 nás asi nebude zaujímať. Takže začíname od jednotky. Tak to potom by tá postupnosť bola 1,1. 1 plus 1 sú 2. Tretí člen by bol 2. Takže máme 1,1, 2. Štvrtý člen, 2 plus 1, to je 3. Takže máme 1,1, 2, 3. Bčko. Jednotka. A nasledujúci. 0. Číselná hodnota 0. Bohatý počet premenných. Dostávame sa k tomu cyklu. Pokiaľ i je menšie ako n. I je 0. N je 3. 0 je menšie ako 3. I si zvýšime na jednotku. Next bude A plus B. Ďalší prvok postupnosti. Ak máme 1, 1, ďalší prvok bude 2. 1 plus 1 je 2. 1, 1, 2. To sú prvé tri členy tej postupnosti. 1, 1, 2. Teraz ideme vypočítať, alebo budeme chcieť vypočítať pravdepodobne súčet. Do Ačka dáme Bčko, aby sme potom vypočítali ten štvrtý člen. Ačko nám bude označovať prvý člen, ktorý ščítujeme, Bčko druhý člen a next bude akože výsledok. Teraz to chceme všetko posunúť, takže do Ačka dáme to, čo je v Bčku. Čiže jednotku. Do Bčka dáme to, čo je v next, čiže dvojka. No a next si zatiaľ nepočítame, to bude až v ďalšej iterácii. A návratová hodnota bude to, čo tam bolo a súčet tých prvých dvoch členov 1, 1, čo je 2. Takže red bude zatiaľ 2. 1 plus 1 je 2. Ideme naspäť. I je jednotka. Jednotka je menšia ako trojka. I si zvýšime na dvojku. Je to počítadlo. Druhá iterácia, druhé opakovanie. Teraz si počítame to next. Máme 1, 2. Takže ďalší člen postupnosti bude 3. Pripravíme si to na ďalšiu iteráciu. 3 po sebe druhé členy sú 1, 2, 3. A teraz to posunieme tak, aby tu bolo 2, 3. A next si vypočítame potom. Takže do Ačka dáme to, čo bolo predtým v Bčku. Hodnotu Bčka, čiže dvojku. To bol tento riadok. Do Bčka dáme to, čo je v next. Čiže trojku. Next sa zatiaľ necháme tak, to až v ďalšom cykle. Takže k tomu súčtu 1 plus 1, čo sú prvé dva členy, pridáme tretí člen, ktorý máme uložený v tom nexte. 1 plus 1 sú 2, to máme tu, plus 3 je 5. Red 2 plus next 3, takže 5. To je súčet zatiaľ prvých troch členov postupnosti 1, 1, 2. Ideme naspäť. I je dvojka. Dvojka je menšia ako trojka. Takže ešte raz prejdeme tým cyklom. Nastavíme si počítadlo na trojku. A až teraz si počítame to ďalšie číslo. Máme 2, 3, tak bude nasledovať 5. Lebo 2 plus 3 je 5. Tak. Teraz to posunieme ďalej. Máme 2, 3, 5. Chceme mať 3, 5 a niečo. Takže do Ačka dáme to, čo je v Bčku, čiže trojku. Do Bčka dáme to, čo je next, čiže 5. No a
ideme pripočítať ten návratovej hodnote to ďalšie číslo 5. 5 plus 5 je 10. Už nepamätám, čo som hovoril na začiatku, že aký predpokladám výsledok. Tá desiatka vznikla 1, 1, 2, 3 a ešte aj 5. 1, 1, to sú 2. Plus 3 je 5. Plus 5 je 10. Presne tak. Ideme na začiatok cyklu. I je 3. 3 je menšie ako 3. To nie je pravda. Takže podmienka nepravdivá. Toto všetko sa preskočí. Vraciame hodnotu premennej red, čiže 10. Výpočet je ukončený. Celý tento frame môžeme zničiť. A s tou desiatkou ideme na riadok 17. Vyberáme tú 17 z zásobníka volaní a vytlačíme do konzoly tú desiatku. Dúfam, že sa mi to tam podarí. Pre istotu si to oddelím. Ešte kúsok. Takže dáme tam tú desiatku. Super. Môžem to dať späť.